Mišo, poď! Mišo, poď! Mišo! No, skočí, pozri, ide Ondro, pozri. A už ide čo? Aha, a vypáli, pozri. Nič, to je nič. Stávaj sa! No, nekýbalo veľa. Dobrá! Poď, Mišo! Mišo! Už ho kľakú na posereš. No! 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 Povedal, že príde. Piči, Mišo! Dej, Mišo! No! No, go! Červenú, červenú! To je ono! Teraz každý rozhodca. Pome! 24 hodí. Pozri. Pozor. Ty skoro! 24 hodí. Mám obnovené doma. Vyber si za ní. Tam. Kloci, stará hali! Traja idú, pozri. Aha. Traja! Rado von! Do piči! Pozor, brankár! Keby si to tam... Blúkové, ako vyšlo... Ja som mu raz robil, ako ma zatiahlo... Pozri, pozri. Ako ma zatiahlo tým kopčekom... Dominik! Ni domov! Zaber, brankár. Nie, čo si to? Odpíska, čistá. A ešte kartu mu dám. Čo robíte? Ešte mu kartu! Bato, vedú kričte, kurva! A červená, dobra, čo to je? A ste fast! Tam mal za to prvé chytenie, čo išiel preč ako... Nedá! No a už sme to dol. A je to v piči. A je to tam. Jebni, brne! Gola, hneď! No! No! Máme, ešte ideme! Pozor na chyju, vraj. Aha, pozri, a už ide Ondro, pozri. No, boli tomu malému chlapcovi. To robíte! Aha, jedenácka. Poďte mi do piči. Stiahol ho, pozri. Poďte mi do piči! Počúvajte mi tam na druhej strane! Hej! Povej! Poď, Mišo! Mišo! To je! To nebolo obsah. Hraj! Kto zjavil? Ako mohol byť obsah? No! No! Piči! Dobrá! No, keby to trafí? Aha, aha, aha. Pozor! Pozri sa na toto. Nesme mu dať čas na rozohrávku! Pozor! Paňo! Ježišmária! Není! Ja ste brankár! Čiebané sú! Ideš! To je ono! No! Arpi s tým pachorom to má sám postovať. Zed môj. Ale mne ide. Nedá! Ondro! Toto kope, prekopni to ty! Čo? Do piči, kurva, tá! Sa pojí do piči! Postavali, hneď som sem bežal. Ty, kurva! Dariš! Nuka, nuka, chod! Ďačo! Sa boha! Stará nič! Nesmiete! Vyskaš ty pes! Čo je boha? Miro!